Vážení priatelia, 3 týždne pred podaním kandidátnych listín sme na Slovensku svedkami zázračných politických spájaní. Niektoré pôsobia skôr úsmevne, ako keď sa pozrieme na tie billboardy, kde stará babička škrtí Eda Hegera a dole pod tým je napísané, že demokrati spájajú, pričom napokon sa spojili s nejakým jablkom. Iné spájania pôsobia zase skôr oportunisticky alebo účelovo. Tí politici si sa rozprávajú o tom, že ich spájajú nejaké hodnoty, ale v skutočnosti všetci vieme, že ich spája len túžba dostať sa za poslancov. Môžem to potvrdiť aj ja ako predseda Hnutia Republika, pretože aj mňa mnohí títo ľudia oslovovali s tým, že sa chcú dostať na popredné miesta na kandidátke republiky, ale poviem na rovinu, že som to odmietol, lebo som to vnímal ako čisto oportunistické, účelové a nie celkom úprimné. Samozrejme, v rámci Hnutia Republika sme za spájanie národných síl, ale spájanie autentické a skutočne úprimné. A preto ma potešilo, keď ma nedávno oslovil pán Marian Andel s tým, že nechce byť na nejakých popredných miestach kandidátnej listiny Hnutia Republika, ale jednoducho s tým, že chce pomôcť skutočnému vlasteneckému hnutiu na Slovensku. Ja len pripomeniem, že pán Marian Andel je skúsený národniar. Je to spolutvorca slovenskej štátnosti, spolutvorca štátnych symbolov vlajky Slovenskej republiky, preambuly ústavy Slovenskej republiky. Je to zakladateľ Slovenskej národnej strany, dokonca tvorca symbolov, loga toho orla Slovenskej národnej strany, ktorý ale teda Slovenskú národnú stranu neskôr opustil, pretože keď vládla, tak ho napokon vždy sklamala, pretože má pocit, že Slovenská národná strana sa odklonila od tej skutočnej národnej vlasteneckej politiky a nerobí vlasteneckú politiku, ale skôr len vlastenecký oportunizmus vždy tesne pred voľbami. Hnutie Republika má v tomto jasno. Stojíme za tými národnými vlasteneckými hodnotami vytrvalo, konzistentne v Bruseli aj na Slovensku, bez ohľadu na to, čo o nás píšu novinári alebo ako nás kritizujú naši politickí oponenti. Vieme preto s ťou privítať Hnutie Republika pána Mariana Andela. Pán Andel, ďakujem vám pekne. Ďakujem. Vážení priatelia, rozhodol som sa vstúpiť do Hnutia Republika z niekoľkých dôvodov. A ten prvý najdôležitejší je ten, že keď sme zakladali Slovenskú národnú stranu, mali sme jediný a hlavný cieľ. Vznik samostatnej Slovenskej republiky. Bol to ťažký zápas, ale napriek tomu sme tento zápas doviedli do víťazného konca. Nakoniec skutočne vznikla samostatná Slovenská republika. Bohužiaľ, Slovenská národná strana je ďaleko od toho, ako bojovala a čo robila Slovenská národná strana v svojich začiatkoch. A práve Hnutie Republika v podstate pokračuje v tom, čo Slovenská národná strana opustila. Bojuje za postavenie Slovenska v Európe, vo svete, ale aj doma. Vidíme, čo sa dnes deje. Aké sú tu na antislovenské síly. Ja vás veľmi pekne prosím, zamyslite sa nad tým skutočne, čo sa teraz deje. A ozaj to jediné, čo treba urobiť, treba ísť hlasovať do volieb, treba, aby Hnutie Republika z týchto volieb vyšla čo najlepšie. Ja vás o to žiadam. Vy, čo ste národovci, ale aj trošku znepokojení, ktorí ste oťapení tou politikou, prosím vás, choďte voliť. Sú to rozhodujúce voľby, voľby, ktoré budú rozhodovať o budúcnosti Slovenska, nás všetkých, starcov, mladých ľudí, ale aj naše deti.